Ahojte, vítajte na kanáli Hraj sa so mnou, hračky pre deti. Mám tu dnes pre vás bábiku Ever After High, je to Darling Charming, dcéra kráľovnej Charming. Ako vidíte, má brnenie, pretože je pripravená na boj. Ona je vlastne bojovnička s drakom. A tu vzadu sa dozvieme aj nejaké informácie o jej drakovi, Hero Wing. Tréner tohto draka je Darling Charming, takže je to jeho trénerka. A čo robí? Chrlí ľad tento drak. Je púdrovo-modrý. A má rád snehové gule s polevou cukrovou. Že by to bolo jeho obľúbené jedlo? Myslím, že áno. A má ľadový štít. To rytier. No veľmi zaujímavé. Tu sa píše, že sa môžeš hrať dračie hry everafterhigh.com. Je tu uvedený aj Netflix, takže to bude asi séria z Netflixu, tento seriál. No a vo vnútri v balení je aj prsteň. Ale to je prsteň na normálnu ruku, teda nie na ruku tejto bábiky, ale na majiteľku bábiky. Bábika je určená pre deti od 6 rokov. A myslím, že si ju celú rozbalíme a pozrieme sa na ňu trošku zbližšia. No, bábiku som oslobodila z balenia. Tu si ju položíme. Tu je ten prsteň, ktorý sme mali v balení. Vyskúšame, či mi sedí. Tak to nejako. Pekný, mi trošku uši a samozrejme je to pre deti, takže prispôsobí sa trošku. No a pritom bola takáto kartička. Tu sú tie rytierske hry, alebo teda dračie hry. Dračia aréna. Určite sa tu niečo píše. Dva týmy, každý má troch drakov. Tým získava body, keď hodí loptu cez kruh, alebo teda... A každý hráč musí nosiť dračie brnenie. Takže to sú z tie hry. Hero Wing chrlí ľad, môže blokovať iný tým. Takže to bude Hero Wing, to bude dievča tento drak. A toto je Darling Charming. To brnenie vyzerá naozaj ozajstne. Aj na ruke má kúsok. Tu hore má na ramenách niečo. Také krásne, ozdobné. Skombinované so šperkom. Vyzerá to veľmi zaujímavo. Myslím, že to nie je teda len dekorácia, ale že je to teda ochrana. Okrem toho má nohavice, modré, všetko je to ladené do modra, pretože to je farba jej draka. Takže určite má tú farbu rada. Sú tu ligotavé prvky, také lesklé ružové aplikácie na nohaviciach. A toto je sukňa, alebo teda možno skôr šaty. Hore sú priehľadné, veľmi sú pekné. A na hlave má takúto korunu. No, keďže je otec kráľ, tak ona je možno vlastne princezna. Neviem, môžete mi napísať do komentárov, ak o tom viete niečo viac, ako som ja vydedukovala. Možno sa vyznáte lepšie. Tieto vlasy nemôžem spustiť z očí. Sú veľmi krásne. Tváričku má veľmi peknú, naozaj krásna bábika. Tu má znamienko, krásne líčenie, je tam modrá, ružová na tieňoch a rúž je k tomu vhodný rúžový. Korunka je krásna, veľmi pekné dievča. Blondiavé vlasy s modrými pramienkami. Tu dole sú
skoro všetky modré a zhora sú blondiavé. Také nezvyčajné na bábiku, ale vyzerá krásne. Obuté má takéto krásne špeciálne čižmy. Vyzerajú ako nejaké brnenie, ako by boli z tých reťazí. Hodia sa k brneniu, takže zaujímavý outfit. Prsteň a tu je kartička o tých dračích hrách, do ktorých sme nakúkli, ktoré ja teda veľmi nepoznám. Ak sa vyznáte, napíšte nám o tom do komentárov. Ak máte teda nejaké informácie, ktoré ja nepoznám, určite je toho viac, ako som ja vydedukovala. Ak sa vám bábika páči, pridajte palček hore. Budem rada, ak vás moje video zaujalo. Ak máte chuť, pozrite si aj iné videá, máme tam aj ďalšie Ever After High videá. Okrem toho sú tam aj bábiky Barbie, Monster High a tak ďalej. Ak máte chuť, môžete sa tiež prihlásiť na odber nášho kanálu. Môžete stlačiť tlačidlo odoberať a ten zvonček vedľa tohto tlačidla, aby ste dostávali od nás notifikácie a nezmeškali už žiadne nové video.